Naše mesto je to hlavné, ale mesto, to sú ľudia, ktorí v ňom žijú. Čo je vlastne hlavné pre nich? Hlavne, aby to bolo radosť žiť a pracovať. A založiť si rodinu. Aby bolo do škôlok pre naše deti, veď oni sú naša budúcnosť. Nech má každý Bratislavčan kde zaparkovať. Nech je v meste menej aut a šoféri nech presedlajú na bicykle. Nech sa dostanem za vnúčkou do Vajnor bez prestupu, to by sa mi páčilo. Keby tu bolo všetko bezbariérové a bezpečné. Viac zelene by to chcelo. Nech sa nám tu lepšie dýcha. Posledné mesiace som pozorne načúval prianiam Bratislavčanov. Som Václav Mika a kandidujem na primátora Bratislavy. Pomôžte mi už 10. novembra vo voľbách zmeniť naše mesto k lepšiemu.